Pohne kill. Okej, jdu se pohnout. Dobre, takže po otvorení si počkaj, držte hubu. Po otvorení si opoviete do boxu, tam pustíte klávesnicu u zadnej steny, kto tak neučiní kill, priamo cestou. Ono se mi bere základ a má sekáček, jak se Vaša smola. Všetci pôjdete do boxu k zadnej stene, kto tak neučiní kill. Ježiš Marhulák, prestaň. Budeš, ja som to leče spustiť, že na to skočia. Priamo to sú bez zdržovania. Metalika dávaj. Metalika. Kto tam ide do 0.30 má kill. A doplňte mi. 1, 2, dobre, 0.30, Metalika aj Baxley kill. 0.20. A ja hovno drž hubu, že to díval. Jau. Metaliko, kúpli to VIPčko. Okej, takže... Si debilové v rohu. Pustíme klávesnice. Jeden chýba Ale za Simone, ten já vám něco řeknu, vám to krásně sluší, já vám ukážu, kde je ten žid, tady. Zabij to. Okej, pustíme klávesnicu. More, pusti Nezabíjaj. klávesnicu. Ne, já to vrátím. Já Stojíš. to vrátím. Čím je Baxley, Metalika. Okej, vy poďte za mnou. No, tak vidíš. Hrá sa Simon, nechoďte za ním. To jo, poďte za mnou. Vážně, já jdu tady do boxu, vlastně Simon sa nehrá, poďte za mnou na race. A Metaliko. doplňte mi. Metalika, jak sa vrátil? Metaliko, hrajete Doplňte mi, vole. Kam máme tam? Já určitě debile. Tuto... Ako sú tie autička? To nedáme Didran. Nie, ako sú tie autička, poďte. Uhnite, aby som vás nezrazil. Ja sedu Metaliku. Vyparkuj ho. Však chod si dozadu. Samone, doplňte mi HP. Doplním, keď tu budete všetci, ak tu nebudete, no tak vás ešte nahitujem. HP, a vždycky hituje ten retard. Tam pustíte klávesnicu. Proč si pustím klávesnici? Ano, už tam jdu. Nie, na rejse. Ne, jdeme. To sa okamžite. Počkej, já si zahraju Kto nastúpi na auto, Phil? Kto nastúpi na auto? Počkej, co to je tady, to jak to hraje? To sa mňa nepýtaj Metalika. Ja som tu tak po druhýkrát na tejto mape. A to je možný. A Bach si dostal hlavu, fajn. Bravo som do nastúpi na auto, Phil. Ježíš. Pustíte klávesnicu na rejse a... Majte šancu, že máte VPčko. Dáme se. Tam. Já vám je ukážu, kde jsou. Ježíš, lag! Lag! OK, pustíme klávesnice. Všetci pôjdete na DRko, na DRko, na DRko, na DRko. Kde je, tyhle? Kde je? Ja sa bojím. Ja sa bojím. Za ním, pourá! Kde je? Ne, že tě zabila, že si to napiš toho. Já ve zbrojce, ne, aha. Já si doplně... Ty vole! Dej si kill! OK, tak jak myslíte? Ale vieš o tom, že ty nevieš fragovať. Buď ticho. Spolupčenty to už máš nabindované, alebo... Dobre. Simon hovorí, zahráme si na Simona. Simon hovorí, všetky jeho príkazy a zákazy platia. Simon si premenúva Simona na Simonku. A Simonka hovorí, všetky príkazy a zákazy platia. Simonka hovorí, že po otvorení cieľ pôjdete všetci priamo cestou šťupe do boxu. CTčka majú povolenie zabíjať. OK, Simonka hovorí, môžete to dobehnúť. Zapni mikráky, bude väčšia sranda.
Nezapínaj Do si, boxu. Simon hovorí do boxu, Simonka hovorí do boxu, šup. Keď sa zabije. Kar. Zobere gánu, ty kokos. No príkazy, Aďa. Tak. Zabij zelených. Okay. Au. Ohrozovanie Simona. Mal gánu, takže to by som mal zabiť. No, presne. Napíšte si už niekto toho Simona. OK, po otvorení cel vyjde iba VDčko, kto vyjde iný má kill. Pozrite Ja na to. to už sa hrám. Open. Šesť HP, super. Tento má 35. More, nerobte debiliny. Ja nikdy nerobím debiliny. OK, choďte do boxu priamo cestou. Tak tu zahne má kill. Priamo cesta, choďte ku zadnej stene. Ku zadnej stene. No šup hore. Máš šestky. Zadná stena, no. Na to, že sme mali VDčko. A sú len 9. OK, tak si vás rozdielime na 3 týmy. Otázky? More spolu, však skoč tu? No, logicky. Baxley, to si vážne myslíš? To vážne? Hej, jeden s VDčkom pôjde. CTčka, ja mu neverím. A kde je VD? Vonku je, išlo smerom na DR-ko. OK. Ale oni majú nevýhodu. Hej, všimla som si, takže je ich len 8, takže si vás dám na dvojice. Náboj. Máš ich v zadnej stene. Môžeme ich zabiť? Ohrozujú ma. A majú byť u zadnej steny. Choďte ku zadnej naozaj, neprovokujte zbytočne. Ku zadnej, máte na to 3 sekundy. 1, 2, 3, zap to. OK, a teraz už ich ani do poštu nemôžem dať, takže choďte k sebe. Choďte k sebe. Všetci, choďte. Skupinku otvorte, bože. Menšie skupinky zabíjam, skupinky utvorte. Poď doplň. Super. Dáme si... Ježiš, pustí ho. Chudáka. Ide sa niekam zahrať. Dobre. CTčka, choďte ďalej, nech na nich vidím. Choď od nich ďalej a nechoďte u zadnej steny, pustite klávesnicu. Dobre, posledná reakcia, na čo vás zostanete čupieť. OK, máme to vyriešené, ste na 3 týmy. Nebo... Bol freaky, ale Aďa, bol. Nebo... Nehádaj sa. Podľa mňa bol, lebo pri poslednej reakcii na zabíjať Simon. Nebol a bodka.
CTčka majú povolenie zabíjať, som hovorila, bodka. To je jedno už. No a tak rada by som doplnila, ale nejako nikto není s VDčkom napriek tomu, že som o to prosila 2-krát. A keď je VDčko v zbrojke, tak mu asi dosť ťažko doplní. Takže CTčka vypadnú z boxu a nebudú ich hitovať. Dajte si otázky na jeden víťazný bod, takže otázka 1 lomený oblúk typický pre renesanciu. Kávový, vyskoč. OK, zabite všetkých ostatných okrem bielých. Koho? Bielých nechajte žiť. Aha. Takto? Jo? A kto je vlastne to OK, vedečko? a vy dvaja si dáte box. Tu je. Na aute. Nie, renesancia gotika. Renesancia je Skončilo sa mu vede, že? bližšie k baroku. A to jemu sa skončilo vede. No, tak sa pripojíš. Počkaj, ale chcem skúsiť, či má ganu. No zober to. Áno, super. No a máme to vyriešené, vy dvaja si dáte box. To by nebola doba, aby nemal ganu. Asi tak. Som bol za tebou, tvoja smola, že si tam hádzal hečko. Dajte si box, nezdržujme to príliš. To sa neboxuje kým... Zase neboxuje kill povedala. Shit zrobili. Ježiš, okej, tak to nechajte tak. Poďte som. No, už sa boxujú, nakoniec. No, náš Pepečko. Poď so mnou, ale nie box. Nevybereš tu Metallica, lebo nie je vypnutý box. A ani ho nevypínaj, ďakujem. Dík. No... Tak ani nemôžem, už nie som Simon. Na základe to diglikár. Tiež pravda. V čom? Na Digli? Neviem, priemer. Chudia, takto sa v dáme nechová, hamba. Ban. Terma. Tak, nice. Tak ti treba. Na mňa výhob neplatí. OK, padám, čaute, voľnou CT-čiek. Čau, pôjdem na japonské Čus. hneď. Ja ti dám ABčko, ešte som to ani neskúšala, Ok, čaute. Maghulak, poď. Aký hulák, ty divno.